tá naša slovenská mentalita je predsa nejako v nás zakorenená a tá štatistika toho, koľko Slovákov vlastní a chce vlastniť a nechce zostávať v tých nájmoch, zatiaľ jednoznačne hovorí o tom, že ľudia chcú kupovať a ľudia chcú mať niečo vlastné. Pretože keď sa pozrieme na to z toho dlhodobého hľadiska, to ľudia vidia to, že keby som vlastnil nehnuteľnosť už 10-15 rokov dozadu, tak dneska to má úplne inú hodnotu a toto je zásadná vec, ktorú každý Slovák nemôže opominúť. Pretože keď si, Viktor, spočítaš, že by si mal byť 10 rokov v prenajme a 10 rokov platiť a není to tvoje nakoniec a 10 rokov platiť hypotéku a po 10 rokoch mať nejakú zostatkovú hodnotu nehnuteľnosti, tak je to závratná suma. A jedna ako keby perfektná vec, na ktorú veľmi dobre reagujú mladí a takí, ktorí si to môžu dovoliť, je, že ak majú kde bývať, ak majú možno rodičovské zázemie a kupujú prvú nehnuteľnosť, tak tú prvú nehnuteľnosť kupovať za účelom ďalšieho prenajmu. Či už dlhodobého alebo krátkodobého. Ja. Takže ak by si mal spraviť to možno finančne najefektívnejšie riešenie v rámci investícií a takéto moderné riešenie, tak si určite prvú nehnuteľnosť, prvý byt kúpiš na to, aby si ho prenajímal. V niekoľkých rokoch hodnota toho bytu narastie. Ty v rámci refinancovania a vyťahnutia hypotéky dokážeš z toho získať ďalší extra kapitál a z toho si môžeš povedzme už kúpiť buď ďalšie investičné bývanie, alebo už to svoje rezidenčné. Na nehnuteľnosti mám nos. Pre viac takých tipov ma nezabudni sledovať.